Slovenský zväz ľadového hokeja pripravil ďalší tábor pre brankárov pôsobiacich v mládežnických kategóriách. Po letnom kempe vo Zvolení sa zišli športovci v Dolnom Kubíne. Od 4. septembra sa tak v zimnom štadióne začal trojdňový výcvikový kemp. Zúčastnili sa ho najlepší brankári na Slovensku v kategóriách od 15 do 20 rokov. Hlavným trénerom bol aj bývalý hokejový brankár a majster sveta z roku 2002 Ján Lašák. Každý rok sa snažíme, aby sem prišiel, lebo sa mi strašne veľmi páči aj prostredie, aj podmienky, ktoré majú v Dolnom Kubíne vytvorené pre nich. Sú tu od nedele do utorka a počas roka sme už dohodnutí, že prídu ešte trikrát. Je to aj motivácia pre našich brankárov, ktorí im bolo umožnené trénovať s reprezentačnými brankármi, takže berieme to ako veľké plus. Tak sa zase vraciame do Kubína, kde nám bolo veľmi dobre. Nám sa to veľmi páči, nielen vzhľadom k tomu, že je tu krásna príroda, ale štadión nám vyhovuje. Ubytovanie máme geniálne, tuto hneď cez rieku v Polívke. A strašne zlatí ľudia sú tu, takže nám sa to veľmi páči. Som rád, že sme sa mohli vrátiť, trošku porobili tie šatne, že tu máme trošku úroveň. Predsa len sa snažíme tým chlapcom priniesť určitý komfort. Na ľad sa postavilo 38 nádejných talentov, pôsobiacich prevažne v domácich súťažiach. Počas kempu ich čakal pestrý program, ktorý obsahoval okrem tréningov aj prednášky. Na ľade aj mimo neho vládla kamarátska atmosféra. Mali sme prednášku od vojaka, ktorý slúžil vo francúzskej légii, bol na dvoch misiách v Afganistane, aby chlapci pochopili, aký dôležitý je charakter v živote. Vidíme okolo seba, že charakter sa na Slovensku už nenosí moc. Naše vzory nám ho neukazujú, čo by nám ho mali ukazovať, tie, čo najviac vidíme. Ďalej videli, že aké dôležité je kolektívny výkon. Že keď človek nevládze, že koľko má v sebe ešte síl, to je chalan, mal geniálnu prednášku. Na druhé sme mali očného doktora zo zahraničia, ktorý urobil chlapcom testy vstupné a ukázali im, ako vedia posúvať oči, ako môžu cvičiť oči. Potom je ďalšia vec, ktorá zapadá do nejakého obrázku, ktorý sa snažíme zložiť, aby bola úspešná kariéra. Večer sme mali ďalšiu prednášku ohľadom zákrokov. Okrem toho kopec zábavy, kopec randy, veľa drillov na ľade, kde chlapci majú toho fakt plné zuby, ale vzhľadom k tomu, že sme dobrý kolektív, sa vieme potiahnuť, tak chlapci do toho dávajú všetko a máme za sebou krásne 3 dni. Súčasťou výcvikového tábora boli aj konzultácie s kondičným trénerom. Jedným z reprezentačných trénerov bol aj Dávid Poburíny, ktorý trénuje brankárov aj v mestskom hokejovom klube Dolný Kubín. Kapitán parahokejového tímu Martin Jopa mal počas tréningov na starosti streľbu.